No ja by som sa chcel spýtať, aká tu bola situácia, keď tu bola povodeň? My sme sa bojali, bo tá voda išla za nás a my išli pred nás. Ticho! Čakaj, jak to bolo? Voda išla za nás, nie? Ty neútor. Voda išla za nás, my sme behávali hed, bo sme sa bám od zeci, že nám vežmú vodu. A to taký prišiel až jak víron, jak výbuch, alebo daco také. No, ja neznám co. A akuoval vás niekto stadiaľ to, alebo čo, ja neviem proste. Co? Že či vás niekto Evakuoval. A to co to? No, že či vás nejaký starosta, alebo... Že či vás niekto stadiaľ to chcel proste niekde dať do bezpečia. Zachraňovať. Aha, dobre. No, Snažil to sa nie. niekto o to? Nie, co? Rasizmus. Nikto nič. Ani krok tu na tábor. No. No, ticho. To váži, že ste ostali len takto, hej, akože na verím Boha. No a jak? My sme ucekávali a nikto nič. Nikto nás nekúval, ani nie toto. Kúval, ne? Kúval. No. No dobre, no a ako ste to potom poriešili? Ako ste tam ďal to vyšli? No co? Všetko bolo na nás, na naše kolena. Či co? Trelby. Všetko na nás bolo. A ste zvládli situáciu presne, hej, tak jak sa má. Vyšli ste z toho všetci živí, My sme chceli raz, dva podkopávať chyže, že by nám padávali, že nám zrobil štarošta chyžu. No a ja než prišiel, jak išla voda. Utekajte! Nič! Oni nečekávali. Tam, jedna, no, kus tak. No jasne, No, ona. Chápeme. Ešte vo voze, že porážku mala tam, ešte hrabala, meď hľadala. No. A prečo meď? Prečo meď? Lebo meď nám dáva pre deti mlieko. Nie? Žabo. Ty žabo.